Would you be my? It's the dun, the dun, dun. I still got a lot of shit to learn. A tu je tretí. Počujeme, tu máme tri bašny, je to vôbec možné, ty kokos? Ok, máme sem tým smerom nejakým. Nie. Som mŕtvy. Prosím, nie je láva. Ahoj, chcem sa opýtať, kde máš zubárku, lebo ja som sa dneska išiel prehlásiť a bol som tam, jak bývaš. A som sa pýtal, či ťa nepozná. A tá povedala, že nie. Ale že obchodne nižšie je iná, čo tam robí dlho a že je skúsená. Že vie dobre opravovať zuby. Tam som šiel a povedal, že nemusím ďaleko chodiť, že vedľa robia rentgen, tak si ušetrím čas aj často, bo už nemám auto na naftu. Ok, máš 24 hodín ban, na budúci máš permu. Absolutne som to nepochopil, asi retardovaný idiot. Dobre, čo je to za skurvený Bastion Jet? Prečo tam nejde dačet? Prečo tam nešlo dať? Ty kokot! Aj, to je taká tragédia. A náša, čo máš robiť, ty komi povedz? Čo mám robiť, kurva? Aj tak to nebolo po 30 minút. Za tam skúsil hodiť čet, odtiaľ to až tam. Fuck it, možno skapem. To bol ten hádzací zrovna. Choj do piče, že to bol zrovna tých hádzací. A kde sú perly, kurva? Ha? Kde sú perly? Vyjebánci, vyjebány. Oh. A! Ty kokot! Díky za streamo z Resto, uzbilo na case hodit. Et se ti dary sefe. Tomu takú radosť spravilo, že dál. Koľko mám plájet na tom? A to prvýkrát? A je, že už ho zabil niekedy? Je, že už predtým zabil týko a to on zabil teraz prvýkrát? Je blázen? Ono ešte nikdy nezabil? Ježiš už zabil. Za aký čas? Ja neviem. 3 mesiace to hral. Potom mesiace ho dal. A pičo, musel predtým už zabiť. Aspoň s chalami, keď to hral alebo niečo. Či budem aj tak ukáky tam po 30 minút? Chalami, keď tam po 30 minút, tak vieš, čo spravím? Ukážem na kameru. Poviem, že ja som vám to hovoril, vy svine pochybovacké. Že to bolo jasné, to bolo len otázkou času. Hej, vestujeme času, musíme ísť ďalej. Damn, damn.